parkovisko pred úradom Žilinského samosprávneho kraja sa premenilo na vianočné trhy. Návštevníci si mali možnosť zakúpiť vianočný tovar, ktorý vyrobili študenti stredných škôl. Tu sa môžu odprezentovať, môžu ukázať, čo všetko vedia a možno aj verejnosť si trošičku zmení obraz o nich. Máme tu 11 škôl, z toho je 8 našich a prišli aj pozvané iné školy od iných zriadovateľov, tak sa toho teším. Na trhoch sa prezentovali najmä stredné odborné školy, ktoré sa venujú strojníckej a drevárskej výrobe. No nechýbali ani zástupcovia hotelových akadémií, ktorí pre návštevníkov pripravili jedinečné cukrárenské výrobky. My sme zo zdravotníckej školy Ščace, zdravotnícka škola Svätého Františka z Assisi a Prejecká sociálna akadémia Svätej Márie Gorety. Stredná odborná škola z Kysuckého Nového mesta. No my sme zo súkromnej strednej odbornej školy podnikania v Bytči. Kysuckého Nového mesta zo spojenej priemyselnej školy v Kysuckého mesto. Sme zo strednej odbornej školy podnikania v Žiline. Okrem originálnych výrobkov z dreva, papiera či skla si návštevníci mohli zakúpiť aj živých kaprov alebo mrazených pstruhov a rôzne iné pochutiny, ktoré neodmysliteľne patria k vianočnej atmosfére. Ponúkame také väčšinou kované výrobky. Tu podkovičky, slimáci, klince šťastia, svietníky nejaké, stojanie na stromček. Vlastne sú všetkého čosi. Ponúkame výrobky z papiera, z cesta, a papiera a samozrejme ikebany, takéže aj vlastná výroba. No tak tuto máme napríklad perničky, ktoré sme napiekli sami. Tuto sú šišky a ozdobené sú všelijakými ozdobami, ktoré môžeme kúpiť v papierníctve. No ponúkame vlastne vlastnoručné výrobky, máme tu perníky, cukríky, adventné vence a všeličo možné. Ponúkame tu aranžerské výrobky. V podstate adventné vence aj na budúci rok alebo ako dekoráciu. Máme tu keramiku zo servítkovej techniky a rôzne dekorácie. Peniaze, ktoré školy získali za predaj výrobkov, poputujú priamo do ich rozpočtov a tak okrem prezentácie toho, čo dokážu, zároveň aj podporia svoju školu. Celú vianočnú atmosféru dotvorilo aj hudobné vystúpenie študentov z Pedagogickej a sociálnej akadémie Svätej Márie Gorety Ščace a zo Žilinského konzervatória. Vianoce sa v kresťanskom svete začali oslavovať v 4. storočí. Tento sviatok pripadol na deň zimného slnovratu. Pôvodné pohanské zvyky cirkev zmenila na kresťanský sviatok. Boli to vlastne oslavy z rodu nového života, keď sa zimná príroda začína pripravovať na jarný rozkvet. Preto sa vo vianočných želaniach často spomína bohatá úroda, plné stoly a stodoly. Oproti pohanským orgiám a magickým úkonom dala cirkev oslavám Vianoc iný zmysel. Je to radosť zo spásy, ktorú ľudstvu poslal Boh vo svojom synovi, čím obdaroval všetkých ľudí. Z tejto skutočnosti sa vyvinul pekný zvyk vzájomného obdarovávania sa v podobe rôznych darčekov. No však ako sme sa dostali k tomuto zvyku? Čo sa týka tých vianočných darčekov, tak tieto sú v podstate taká novodobá tradícia. Určite teda začala až v 20. storočí a prenikla z mestského prostredia do vidieckého prostredia. Vianoce sa v našich predstavách spájajú so zhánením tých najúžasnejších a niekedy aj najdrahších darčekov pre našich najbližších. No nevždy tomu bolo tak. Obdarovávanie na Vianoce alebo v tom vianočnom čase už bolo známe aj teda v staroveku. Pri nejakých dňoch zimného slnovratu alebo nejakých oslavách zimného slnovratu. Avšak neboli to darčeky v takej forme, ako ich poznáme dnes. Boli to, tam sa vlastne ľudia obdarovali sviečkami a prípadne teda nejakou potravinou, väčšinou chlebové pečivo alebo teda nejaké pečivo z chlebového cesta, ktoré bolo veľmi významné v tomto období. Obdarovávanie bolo v našich končinách spojené aj s koledníkmi. Tí za svoje vinče väčšinou dostali vianočné pečivo a koláče. Do našho prostredia to teda preniklo v neskoršom období a väčšinou teda to boli nejaké praktické veci, hlavne pre deti. Dospelí sa neobdarovovali takmer vôbec. Ale napríklad taká forma darčekov bola pri koledovaní, kedy vlastne boli odmieňaní koledníci. Teda tam sa mohli dávať aj peniaze. Ale v podstate tiež to boli skôr nejaké pochutiny, ako teda sladkosti. Vianoce sú len raz v roku, tak si ich užívajme naplno s dobrou náladou a blízkymi ľuďmi, ktorí nás obklopujú. Nezabudnite, že vianočnú atmosféru nám nespravia len drahé darčeky. Pred zvesťou blížiacich sa sviatkov bývalo v minulosti pečenie oplátok. Oplátky symbolizujú, že kresťania pristupujú k svätému príjmaniu. Keďže Vianoce sú kresťanským sviatkom, telo Ježiška predstavuje práve oplátka, ktorá sa je na štedrý deň s medom a cesnakom. Na to sú dobré tie oplátky rovné. Tie nie sú tak sladké ako trubičky,
a tým pádem ten med sa na to hodí dať a troška orechov a je to taká tradičná oplatka vianočná. Dnes už sa oplatky pečú len v niektorých rodinách, kde krásne rozvoniavajú, ale dostať ich kúpiť bežne aj v obchode, i keď tie sa často nedajú porovnávať s tými domácimi. No, musí sa urobiť dobré testo na to, kvalitných súrovín, aby to bolo chutné, dobré. No, potom musí byť taká tá mašinka na to, ktorá je mimochodem strašne drahá. Dá sa to pekne potom do toho naliať. Ak otvoríte, máte upečenú, ja tam dávam trošku škorice, aby to bolo chutnejšie a zbalím to do takej ruličky. Mám na to rukavicu, pretože to pálí. Tá druhá nie, tá nepotrebuje, ale tady toto mám v rukavici. No, dám dole a tá je hotová trubička. Potom robím oplatky rovné, tie sa len nalejú a nič sa s nima nerobí. Ale je to iné testo, ako na trubičky trošku. Robievam škoricové, vanilkové, orechové. Ale orechové teraz nerobím, lebo nemám orechy a vyšlo by to dosť draho. Takže to orechové vynechávam, ale robím len tieto dvoje. A teraz robím aj slané. Oplatky tu sú tieto, takéto a sú strašne dobré. Dáva sa tam emmentál sír a je to taká pochuťka k vínu. V 19. storočí však mali výsadu piec vianočné oplátky len učitelia či organisti. 2 či 3 dni pred Vianocami ich školopovinné deti roznášali do rodín. Oplátky sa formovali horúcimi kliešťami a začali sa piec hneď po lúci. Odovzdávanie oplátok sprevádzali vinčom, napríklad takýmto. Vinčujem vám šťastný štedrý večer, aby vám dal Pán Boh zdravia, šťastia a hojného božského požehnania. Čo ja viem, tak oplatky sa robili vždycky a budú sa robiť. Je to taká fakt tradícia vianočná, no.